Pekne. Dnes má úrad špeciálnej prokuratúry určite dôvod na radosť. Podarilo sa im uzavrieť výbornú zmluvu. Dostali medzinárodné ocenenie. A na záver vlastne ešte sa dozvedeli, že sa o nich bude točiť nový film. Ku tej zmluve nadácia Žaka Custoa v podstate oslovila UŠP v tom, že sú jediní, ktorí dokážu preraziť aj to najspodnejšie dno. To, čo sa podarilo špeciálnej prokuratúre teraz, doviesť krajinu do situácie, že nielen, že sú ovplyvňovaní kajúcnici, ale do toho zapojiť ešte obrovské zdroje štátu, že prostredníctvom kajúcnika Maka vlastne vyplácajú celý ten systém, asi aj sami seba. Dozvedáme sa to, ako sa tu vyberajú strieborné mince. Ja neviem, či sa rozhodli robiť reperov, že chcú mať také tie hrubé strieborné mince, reťaze na sebe, niekto z prokuratúry a podobne. Ale to je podozrivé, čo sa nedá vysvetliť. Keď som hovoril o tom, že sa ten film bude točiť, no to je, viete, ak bol ten film Návrat do budúcnosti, oni budú točiť film Návrat do doby kešu. To boli práve oni, ktorí mali plné ústa týchto rečí a zabudli pritom pripomenúť, že daňové podvody, o ktorých sa hovorilo v tých časoch, boli práve za vlády Ivety Radičovej. Práve vtedy, keď umožnili pád daňovej správy, tak sa vlastne všetky tieto daňové priestupky, daňové konania stali. Za vlády Smeru jediný, kto kradol dane, bol pán Kiska. Je nemožné absolútne prehliadať tak fatálne porušovanie všetkých pravidiel, o zákonoch ani nehovoriac. To je naozaj systémová zaujatosť úradu špeciálnej prokuratúry a tú výzvu, ktorú urobil Robert Fico, že to sa nemôže v tých veciach pokračovať. Nie preto, že by sa niekto niečo obal. My sa tešíme na tie pojednávania. Na všetky výsluchy sa takisto teším. Ale faktom zostáva, že tak vážne dôkazy o korupcii brutálnej, o dobe kešu, v dobe kajúcníkov, ako si kupovali výpovede, ako im rozprávajú tým spôsobom, že ja nič neviem. Ja naozaj nič neviem. Povedzte mi niečo, čo by som mohol hovoriť. Na tomto mieste chcem povedať, že to medzinárodné ocenenie, ktoré som spomenul na úvod, vlastne je to zase návrh na Nobelovú cenu pre UŠP, pretože obnovovať pamäť, vie, kde ktorá firma, ktorá zvládne obnoviť harddisk. Ale im nielen, že sa darí obnovovať stratenú, vymazanú pamäť, ale oni dokážu ešte nahrať viacej. Že si pamätá ešte viac ako v čase, keď sa to stalo. Pretože tie dôkazy o tom, ako klamujú ich obrovské množstvo a ľahko s nimi budú konfrontovaní za chvíľu. A čo je najzaujímavejšie, že existuje software, ktorý dokáže rozpoznávať tie diplomové práce, či sa podobajú, nepodobajú, ale aj software, ktorý dokáže rozlišiť štilizáciu a samozrejme rovnaké chyby, ktoré robíte, či už v štilizácii, alebo už v samotných faktoch. A tak vlastne sme podrobili výpovede tohto kajúcnika, ktorý si nič nepamätá tomuto príjemnému softveru s umelou inteligenciou a ktorý jasne zadefinoval, keď dostal ešte ďalšie iné písomnosti, že jedna z jeho výpovedí bola tvorená prokurátorom UŠP, to si necháme na trestné oznámenie, ktoré v tejto veci podáme, a zatiaľ minimálne jedného novinára konkrétneho, ktoré tie veci zapasovali de facto na 95%. Čiže zistili sme situáciu, že novinári a prokurátori píšu, keďže policajti mu nevedeli evidentne poradiť, lebo sa všetkých pýta, že čo by som mal hovoriť, tak zjavne sa asi nedostal k tomu, že čo má hovoriť a čo má písať, ale prokurátori a novinári mu dali dostatok informácií, ktoré má hovoriť, aj s tými chybami ich zopakoval, ktoré vlastne tie isté chyby robili aj oni. Čiže ak by som to mal zhrnúť, chcem sa poďakovať všetkým policajtom a prokurátorom, ktorí tieto informácie sa snažia dostať na verejnosť. Ktorí tú informáciu pošlú nám, aj novinárom, ale vidia, že posiela to niektorým mienkotvorným médiám, nemá význam, lebo sa to jednoducho boja zverejniť. Naopak, robia všetky obranné opatrenia, aby tieto veci nevychádzali na povrch.
Ale nie je možné schovať to, že relevantné výpovede svedkov, relevantné legálne nahrávky, relevantné dôkazy o hlbokých omyloch človeka, ktorý si nič nepamätal, zrazu vystupuje v desiatkách vecí, robí výpovede na 30 strán, kde hovorí konkrétnosti, ktoré by si nikto nemohol pamätať pri... Viete, nemôžete si, nepamätáte si pred týždňom, aké ste mali raňajky, ale nie, že pred 10 rokmi si spomeniete na ešte aj farbu každého kravaty. Čiže toto sú absolútne neakceptovateľné veci a tá výzva, aby orgány činné v trestnom konaní, najmä súdy, vyplýva z toho, že sa ukazuje, že úrad špeciálnej prokuratúry systematicky podvádza špecializovaný trestný súd. A v tejto veci je na čase, aby tie veci boli do vyšetrenia týchto prípadov minimálne prerušené, aby sa zistilo, kde je pravda. Nemôžeme chcieť spravodlivosť na základe kúpených z pol tony striebra kúpených kajúcnikov. To predsa nie je vôbec možné. A to je vlastne hlavný odkaz, ktorý má byť, že budú ďalšie informácie. A ja vždy vyzývam na to, vráťme sa k zákonnosti, vráťme sa k tomu, aby sa konalo na Slovensku presne podľa zákona a nie podľa želania Lipšica, Matoviča alebo nejakých ďalších ľudí, ktorí absolútne krivia náš právny systém. Ďakujem.